Odkedy som kúpil tieto vysokotvrdé a prácne nožnice na kosti pre svoju manželku, už v kuchyni nepočujem zvuk rezania kostí. V minulosti som na sekanie používal nôž, ktorý nielenže znemožňoval rezanie, ale aj mi ľahko zraňoval ruky. Teraz s týmito nožnicami možno ľahko rezať kuracie kosti, kačacie kosti, rybie kosti, kosti a dokonca aj mrazené mäso, morské plody a tvrdé panciere. Používajú ich aj profesionálni kuchári. A vôbec to nie je príjemné. Zúbkované čepele dokážu zoškrabnúť rybie šupy. Uzávery fliaž a malé kusy sa dajú rezať jedným rezom. Drážkovaný dizajn na uchytenie kostí sa neklže. Čepeľ z nerdzavejúcej ocele 420 je ostrá, odolná a odolná voči hrci. Je vybavená vratnou pružinou, ktorá šetrí námahu a neunavuje ruky. Rukoved je vyrobená zo zliatiny a má ekonomický protišmikový dizajn, takže dievčatá ju môžu používať bez akéhokoľvek tlaku, taký užitočný kuchynský artefakt. Musíte mať jeden vo svojej kuchyni. Kliknite na odkaz a vezmite si ho domov. Po prvom vyskúšaní ho už nikdy nebudete môcť odložiť. Dag apa din azul dvs. Este difficil de fertilizat algele sunt difficil de cultivat i petit reskej blend, AR trebi es encercaj CU siguran acest produs as.